Vážený pán predseda, vážení členovia vedeckej rady, vážení prítomní, v nasledujúcich minútach vám poviem niekoľko slov o problematike mojej habilitačnej práce. Konkrétne sa zameriam na integrálne transformácie vo sférickej aproximácii s podnadpisom Matematický aparát pre modelovanie vonkajšieho gravitačného poľa planetárnych telies. V tejto prednáške sa vyhýbam technickým detailom a sústredím sa len na všeobecnejšie poznatky. Na výsledky môjho výskumu sa odvolávam v 3. sekcii. Tvorí ich celkom 14 vedeckých článkov, z ktorých 8 je súčasťou mojej habilitačnej práce. Začníme prvou sekciou a vysvetlíme, prečo sa niekto z katedry geomatiky zaoberá gravitačným poľom a na čo je to dobré. Pojem geomatika vznikol pôvodne vo Francúzsku a rutine sa začal používať vo frankofónnej časti Kanady približne pred 40 rokmi. Jeho úlohou bolo zastrešovať existujúce odbory zaoberajúce sa zberom, analýzou a distribúciou geodát. Jedným z týchto odborov je aj geodézia. Geodézia patrí medzi najstaršie vedné odbory vôbec a zaoberá sa meraním a reprezentáciou tvaru a gravitačného poľa Zeme v trojrozmernom priestore spolu s časovými zmenami. V súčasnosti sú predmetom štúdia geodézie aj iné planetárne telesá. Vedeckú spoluprácu a výskum v geodézii na globálnej úrovni koordinuje Medzinárodná asociácia geodézie so skratkou IAG, ktorá bola založená v roku 1862. Definícia geodézie sa odráža aj v štruktúre IAG a tvoria ju 4 komisie, 2 medzikomisné výbory, globálny geodetický observačný systém a 13 medzinárodných centier a služieb. Gravitačné pole je jedným z 3 hlavných pilierov modernej geodézie, a teda aj geomatiky. Jeho presná znalosť otvára bránu k množstvu aplikácií. V samotnej geodézii umožňuje niveláciu pomocou GNSS, zjednocovanie výškových systémov alebo výpočet dráh družíc. V geofyzike sa gravitačné pole používa pri štúdiu zloženia Zeme a procesov v jej vnútri. Oceánografii pomáha gravitačné pole pri skúmaní oceánskych prúdov a určovaní hladiny morí a oceánov. V hydrológii dokážeme pozorovať časové zmeny zavodnenia vo vodných tokoch a v glaciológii zase roztápanie ľadovcov. V planetárnych vedách sa gravitačné pole využíva pri pochopení vývoja planét a slnečnej sústavy. Prejdime teraz k druhej sekcii a venujme sa popisu veličín gravitačného poľa a možnosťami ich merania. Vôbec merania majú nezastupiteľnú úlohu v modelovaní. Fundamentálnou veličinou je gravitačný potenciál. Je to skalár a teda jedno číslo v každom bode priestoru. Kvôli jednoznačnosti uvažujeme podmienku regularity v nekonečne. Inak spĺňa Poissonovú rovnicu vo vnútri hmôt s hustotou ρ a Laplaceovú rovnicu mimo hmôt s nulovou hustotou. Absolútnu hodnotu gravitačného potenciálu nevieme priamo merať. Dokážeme ale určiť jeho rozdiely. Pre tento účel využívame niveláciu a gravimetriu na kontinentoch a dnes dokonca relativistické princípy, napríklad atómové hodiny prepojené optickou sieťou. V oblasti morí a oceánov zase využívame družicovú altimetriu, to jest meranie výšky hladiny morí a oceánov. Aplikáciou Nabla operátora na gravitačný potenciál získame gravitačný gradient alebo gravitačné zrýchlenie. Tento vektor má v trojrozmernom súradnicovom systéme definovanom bázovými vektormi ER, Eφ a E lambda celkom
tri zložky, ako je to naznačené v rovnici v rámčeku a na obrázku vpravo. Existuje niekoľko možností merania gravitačného zrýchlenia alebo jeho zložiek. Pomocou pozemných gravimetrov vieme odmerať absolútnu hodnotu gravitačného zrýchlenia alebo ich rozdiely. Metódami astronomickej geodézie, to jest pozorovaním hviezd, dokážeme určiť horizontálne zložky Vφ a V lambda. V posledných 2 desaťročiach boli vypustené 3 gravimetrické družicové misie, a to misia CHAMP, misia GRACE a jej pokračovateľ GRACE Follow On. Tieto družicové misie boli realizované nemeckým výskumným centrom pre geovedy GFZ a americkou NASou. Senzory na meranie gravitačného zrýchlenia boli umiestnené aj na iné platformy, ako napríklad lietadlá alebo lode. Taktiež boli realizované družicové misie na mapovanie gravitačných polí iných planetárnych telies. Príkladom je misia GRAIL, ktorá mapovala gravitačné pole Mesiaca v roku 2012. Ďalšou dôležitou veličinou je gravitačný tenzor druhého stupňa. Tento dostaneme dvojnásobnou aplikáciou Nabla operátora na gravitačný potenciál, ako je to vidieť v rovnici v rámčeku. V trojrozmernom súradnicovom systéme je tento objekt definovaný 9 zložkami a môžeme ho interpretovať ako maticu na obrázku vpravo. Vzhľadom na spojitosť gravitačného potenciálu na poradí indexov O a P nezáleží a stačí nám poznať len 6 zložiek naznačených modrou farbou. Zložky gravitačného tenzora druhého stupňa vieme merať napríklad pomocou torzných váh a v súčasnosti princípmi atómovej interferometrie. V rokoch 2009 až 2013 Európska vesmírna agentúra realizovala unikátnu družicovú misiu GOES, ktorá niesla na palube gradiometer. Okrem toho boli senzory na meranie gravitačného tenzora druhého stupňa umiestnené aj v lietadlách alebo v ponorkách. Technologické pokroky nás nútia zaoberať sa dokonca gravitačným tenzorom tretieho stupňa. Túto veličinu dostaneme trojnásobnou aplikáciou Nabla operátora na gravitačný potenciál, ako to naznačuje rovnica v rámčeku. V trojrozmernom súradnicovom systéme je takýto objekt definovaný 27 zložkami a môžeme ho znázorniť pomocou kocky na obrázku vpravo. Vzhľadom na spojitosť gravitačného potenciálu na poradí indexov O, P a Q nezáleží a celý tenzor je určený 10 zložkami vyznačenými modrou farbou. V literatúre sa objavili prvé snahy o meranie zložiek tohto tenzora. Príkladom je projekt Dulkin z roku 1997, návrh družicovej misie Optima z roku 2010 a laboratórne merania zložky BRRR talianským kolektívom v roku 2015. Dostali sme sa do predposlednej, tretej sekcie. V tejto budem špecifikovať, o akých integrálnych transformáciách to hovorím a ako sme túto problematiku obohatili. Základnou úlohou geodézie je určenie vonkajšieho gravitačného poľa. Na tento účel nepostačujú len merania, o ktorých sme hovorili v predchádzajúcej sekcii, ale potrebujeme aj nejaký matematický aparát. Jednou z možností sú integrálne transformácie. Tieto exaktne transformujú skalárne, vektorové a tenzorové veličiny medzi sebou. Dovolujú nám kombinovať rôznorodé veličiny gravitačného poľa, merané na rôznych platformách a v rôznych škálach. Vo všeobecnosti umožňujú riešenie dvoch problémov, a to pokračovanie nahor
a pokračovanie nadol. Trieda integrálnych transformácií na modelovanie vonkajšieho gravitačného poľa z gravitačných meraní je bohatá a môžeme ju univerzálne zapísať rovnicou v rámčeku. Na ľavej strane sa nachádza veličina gravitačného poľa dV vo výpočtovom bode P. Táto je rovná integrálu okolo sféry s polomerom R zo súčinu integrálneho jadra Kg, teda akejsi váhovej funkcie, s okrajovými podmienkami GV. Špeciálnym prípadom sú integrálne transformácie s gravitačným potenciálom na ľavej strane. Tieto sú analytickými riešeniami vonkajších okrajových úloh pre gravitačný potenciál, pričom gravitačný potenciál spĺňa Laplaceovú rovnicu mimo sféry s polomerom R, v nekonečne je nulový a na sfére s polomerom R platia okrajové podmienky GV. Existuje množstvo veličín gravitačného poľa, ktoré chceme vzájomne transformovať a môžeme to schematicky veľmi jednoducho znázorniť týmto diagramom. Nech týmito veličinami sú gravitačný potenciál vľavo, zložky gravitačného zrýchlenia a gravitačných tenzorov 2. a 3. stupňa smerom doprava. Nech sa okrajové podmienky pod integrálmi nachádzajú v našej schéme dolu na sfére s polomerom veľké R. Veličiny na ľavej strane integrálov nech sa nachádzajú v tejto schéme na hornej úrovni na sfére s polomerom malé r. Spojnica medzi jedným rámečkom z dolnej úrovne s jedným rámečkom z hornej úrovne predstavuje integrálnu transformáciu alebo ich množinu. Množstvo geodetov, ale aj matematikov odvodilo integrálne transformácie a teda spojnice do tohto diagramu. Výrazným spôsobom som do tejto schémy prispel aj ja so spolupracovníkmi, a to sériou 7 vedeckých článkov, ktoré boli opublikované v našom najlepšom odbornom časopise Journal of Geodesy. Tieto publikácie sú citované na ľavej strane a sú kapitolami mojej habilitačnej práce. Pomocou rôznych farieb úsečiek môžeme identifikovať veličiny, ktoré sme vzájomne matematicky prepojili. Výsledkom tejto enormnej systematickej práce je celkom 112 integrálnych transformácií, a to v priebehu len 4 rokov. Celkom sme vyjadrili 70 integrálnych jadier v spektrálnom tvare, to jest vo forme rozvojov do radu Legendrových polinómov a ich derivácií a tiež v uzavretom tvare, teda analytickom tvare. Originálne boli formulácie pre gravitačný tenzor 3. stupňa. Nesústredili sme sa len na matematické odvodenia, ale systematicky sme študovali vlastnosti integrálnych jadier. Tieto sú nevyhnutné na pochopenie praktických aspektov, akými sú efektívny numerický výpočet integrálov alebo ich využiteľnosť pri riešení inverzných problémov. Naviac, každá integrálna transformácia bola numericky implementovaná a správnosť odvodení bola overená v numerických experimentoch so simulovanými dátami v oblastiach s extrémnym priebehom gravitačného poľa. Matematický aparát existujúcich transformácií na modelovanie vonkajšieho gravitačného poľa z gravitačných meraní vo forme gravitačného potenciálu až po zložky gravitačného tenzora 3. stupňa sme zosumarizovali v prehľadovej štúdii. Táto bola publikovaná v prestížnom časopise Earth Science Reviews, ktorého impaktný faktor je 9,7.
Integrálne transformácie sme postupne prakticky použili v štúdiách aplikačného charakteru, a to pri sférickej harmonickej analýze zložiek gravitačného tenzora 3. stupňa a dôsledkov pre budúcu družicovú misiu, ktorá by eventuálne takéto veličiny merala na obežnej dráhe. Zároveň je tento príspevok chýbajúcim 8. článkom mojej habilitačnej práce. Taktiež sme sa zaoberali problémom pokračovania nadol gravitačných dát družicových misií GRACE, GOES a GRAIL a simulovaných zložiek gravitačného tenzora 3. stupňa. Úspešne sme sa prepracovali až do samotného záveru tejto prezentácie, kde by som chcel zhrnúť význam nášho výskumu v problematike integrálnych transformácií. V prvom rade sa jedná o zásadné pokroky v metodológii modelovania gravitačného poľa, reflektujúce nedávne technologické pokroky. Vypracovali sme teóriu gravitačného tenzora 3. stupňa a skompletovali sme Maslow'ov diagram. Naše nové teoretické postupy vo forme integrálnych transformácií sme úspešne aplikovali na reálne merania jedinečných družicových misií GRACE, GRAIL a GOES, realizovanými významnými vesmírnymi agentúrami, napríklad európskou ESO a americkou NASou. Výstupy nášho výskumu pritiahli pozornosť geodetickej komunity v podobe viac ako 100 citácií, čo v našej komunite predstavuje vynikajúci ohlas. Medzinárodná asociácia geodézie pokladá tieto príspevky za mimoriadne prínosné pre geodéziu na celosvetovej úrovni, za čo mi bola udelená cena Guy'a Bomforda v roku 2019. Medzinárodný rozmer našich aktivít ilustruje aj skutočnosť, že sa tento výskum vykonával pod záštitou IAG v rámci študijnej skupiny v Medzikomisnom výbore pre teóriu v rokoch 2015 až 2019. Úplne na záver tejto prednášky by som chcel poďakovať mojim spolupracovníkom, a to najmä profesorovi Pavlovi Novákovi a doktorovi Martinovi Pitoňákovi. V prípade, že máte záujem o detaily tohto výskumu, odporúčam vám nazrieť do citovaných publikácií. V tomto bode je to z mojej strany všetko a ďakujem vám všetkým za pozornosť. Ak sa chcete dozvedieť viacej o mojej práci, môžete nazrieť napríklad na moju webovú stránku Google Sites, alebo si môžete pozrieť moje profily na profesných sociálnych sieťach ResearchGate a LinkedIn. Tieto odkazy nájdete aj v popise videa.